Ahoj, deťurence. Zdraví vás kocúr Kominár. Vidíme sa všetci? Prosím vás pekne, chyťte sa teraz za gombík, určite nájdete nejaký gombík. Chyťte sa za gombík, zavrite oči a pomyslite si nejaké prianie. A ja verím, že keď stretnete Kominára, alebo takého kocúra, ako som ja, že sa vám určite splní. Vidíme sa! Ahojte, deti! Dobrý deň! Dobrý deň! Tak my bobre vám prajeme. Nech sa máte bobre. Všetko dobré. Všetko dobré. Deti, hlavne zostaňte deťmi. Aj nám, dospelým, sa to niekedy darí, najmä keď sa hráme takto pre vás. Asi tak. Deti, jablčko zjedzte buď celé, alebo ohryzok do kompostu. Ale na to tu my nie sme, ja som predsa na sklo, ty si na papier a ty si na plast. Kam ide jablko? Do kompostu. Fajn, takže keď máte doma kompost, dajte to do kompostu. A keď nemáte doma kompost, tak zjedzte aj ten ostatok. A nezabúdajte na plasty. Určite nie. Milé deti, nehrajte sa so zápalkami. S ohňom opatrne. Oheň je dobrý pán a zlý sluha. Opačne. Oheň je dobrý sluha a zlý pán. Aby sme nemuseli zasahovať my, hasiči. Ahojte, deti, ja som Veverička a mám rada poriadok. Dúfam, že aj vy máte radi poriadok. Poriadok treba. Rakjatok rendet, tartsatok rendet. Remélem, rendet tartotok. Sziasztok! Ahojte! Srdečne vás pozdravuje myšacia rodinka! Ahoj! Ahoj! Ahoj, deti! Prajme vám príjemný dobrý deň, dovoľte, aby sme sa predstavili. Toto je sestrička Lastovička a ja sa volám doktor Ďateľ. Keďže sme na začiatku prázdnin, chceme vám popriať krásne leto, nádherný oddych, nádherné slnečné dni a hlavne dávajte si na seba pozor, aby sme my dvaja, sestrička Lastovička a ja, doktor Ďateľ, nemuseli lietať medzi kúpaliskami ako také dva zbesilé vtáky. A keď nás náhodou sledujete v zime a idete sa lyžovať, dávajte si pozor, aby ste si nedolámali nôžky. A keď budete oddychovať, spievajte si spolu s nami všetky krásne pesničky zo Spievankova. Pekné leto! Pekné leto! Ahojte! Spolu s mojím synom Mackom Lackom mladším prajeme všetkým deťom na raňajky čerstvý chlieb a vynikajúce koláče. Presne tak. Ahoj! Ahoj. Zdraví vás najrýchlejší vlk, linka 112. Keby sa vám niečo stalo, len ma volajte. Au! Spievankovo!